Pani Janečková, dneska mali dámy možnosť na VIP klube zajazdiť si na nových modeloch Mercedes-Benz. Prezrate, aké sú to modely a aké vlastne prinášajú služby a komfort. Tak ja si myslím, že odo mňa sa asi ani nič iné neočakáva, ako že poviem, že sú fantastické tie modely, pretože naozaj s tou značkou žijem viacej ako 20 rokov. A skutočne už tak pomyselne mám tú hviezdu ako keby vyritú na čele. Takže ja myslím, že a dúfam teda, keď sa s nimi budem rozprávať, lebo ešte stále jazdia, že sa im tie jazdy páčili a že boli spokojné, že si to užili. A zistili, že v tých autách je naozaj dostatok priestoru, komfortu a v podstate všetko, čo potrebuje. Nie len žena mať v aute. Chystá Mercedes nejakú prevratnú novinku na rok 2017? Tých noviniek je z roka na rok viacej a viacej. Pravda, že aj tento rok máme novinku, ktorá je z triedy alebo z rodiny modelov triedy E, konkrétne All-Terrain, čo je v podstate vyššie alebo zvýšené kombi rodiny triedy E. Prejdeme na takú príjemnejšiu dámsku tému. Dnešný VIP klub sa nesie v takom valentínskom tóne. Uznávate vy Valentína, alebo ste úplne proti tomuto sviatku? Tak ja myslím, že asi každá žena ho uznáva, keď dostane krásnu kytičku alebo nejaký sladký darček. Ja si myslím, že nie je to čisto slovenský sviatok, ale prečo nie? Je to veľmi milý sviatok, myslím, že si ho zaslúži nie len žena, ale aj to druhé opačné pohlavie. Takže robme si radosť a dávajme si darčeky a usmievajme sa na seba, určite áno.